Takže dobrý podvečer, vítame vás z ďalšieho videa. Som tu ja a Oskar a ideme preskúmať nejaké tie strašidelné lesy. Les, no. Čiže ako dobre viete, zo minulých záhad tu straší v Mezgocach. Prišli sme sem pozrieť zás, lebo sa tu stali nejaké ďalšie proste záhady. Nevieme, čo sa tu deje. Dehen to, počkej. No to je Poďme bližšie, povieš trošku. Čo keď má nejakú Hej, ste v epilepsiu? poriadku? Ste v poriadku? Hej! Hej! Kam ide? Kto to bol? Tak to ideme k nemu. Tak za chvíľu to zapneme. Doli. Dobre, čiže sedíme tu. Ten človek, čo ušiel, tak proste ušiel. Našiel sa, už odišiel, niekam dole sa zbehol. No a ideme to tam pozrieť. Možno ho nájdeme, možno nie. A ozveme sa, keď budeme pri lese. No, už sa blížime do lesa. No. Je tu vidieť... Je tu celkom tma, takto. akože taký tmavý les by som povedal. Nejaké listie tu je pohádzané. Akože tento les nemá dobrú atmosféru, tak vám poviem. Tak čo sa tu tá babka obesila minule, to je iný príbeh zase. Tu čo bolo? To čo bolo? Utekaj! To kto bol? To čo bolo? Taký kameň pred nás padol. Natočíme o chvíľku. No čiže, nie je to hen... Kto to je? To je ten pán zo začiatku. No? Pani, ste v poriadku? To kam beží? Utekajme za ním! Kde je? Však on zmizol. On zmizol. Však on už tam... Ja ho tam nevidím. Poďme. On nás nájde. Poď. Dobre. Dovidenia. Tu sme našli hore veľkú, neviem čo to je, ale pri tomto strome tu boli tiež nejaká maska sa tu obvesil nejaký človek iný. Vyzerá to je To bolo dávno. Dobre, môžeme sa asi trošku... No, to je maličko. Tie stromy sú tu také zvláštne, proste cez celú cestu tu stromy sú padnuté. Táto cesta nevyzerá, že by sme tu mali byť. Nehovorí tu nič dobre táto cesta. Presne tak. Takže už smerujeme naspäť. Boli sme tu dlhšie, nič sme tu nenašli, ten sa neobjavil. No a ešte taká jedna vec, že pred 2 dňami sa mi zdá, že tu taký Jay-Z, Jožo, nebudem menovať, tu kopal voľakú jamu a už sa nenašiel, čiže nemôže to byť on, ja neviem, čiže to je tak všetko. Nevieme, kto to je vôbec, môžeme sa ešte popýtať známych, či sa im niekto nestratil. Nevieme, čo tomu pánovi bolo, možno mal nejaké problémy. Vôbec nevieme, vrácame sa už naspäť. Už nemáme čo hľadať, ale už sa nič nenaskytlo nové. Pán sa neobjavil. Tak sa vám ozveme, keď sa vrátime z lesa. Dovidenia. Čiže už sme vonku z toho lesa, nič tam nebolo. No. Pán sa neobjavil. No, tak asi sa vám ozveme pri ďalšom videu. To je niečo na zemi. Čo to leží na zemi? Telefón. To je niekoho telefón, skúsim ho odblokovať. No. Asi mister! Utekaj! To je asi mister!